Si neschopný? S takýmto prístupom nikdy nezarobíš. Ak sa ti nepáči, čo hovorím, tak pokojne choď robiť do inej firmy. V tomto období odo mňa odišlo 20 ľudí a mal som 70% pokles tržieb. Prosím ťa, nezopakuj moju chybu a nikdy sa takto k ľuďom nesprávaj. Ak náhodou aj teba doma kritizovali, tak je veľká pravdepodobnosť, že dnes si ty svojím najväčším kritikom. A to, čo máš vo svojom vnútri, rozdávaš všade naokolo. Po odchode ľudí som dostal tvrdú facku. Uvedomil som si, že takto to ďalej fungovať nemôže. Zapracoval som hlavne na tom, aby som bol so sebou vyrovnaný a rozhodol som sa ako podnikateľ, že budem pozitívnym lídrom s jasnými pravidlami. Začal som ľudí chváliť za pokrok v procese, nielen vo výsledkoch. Pridal som odmeny a motivačné súťaže pre najlepších. Správam sa ku každému s rešpektom, bez ohľadu na to, aké tržby do firmy prinášajú. Ak niekto poruší pravidlá, napriek tomu, že prináša veľké tržby, prestáva odo mňa dostávať podporu, pozornosť a robí na vlastnú päsť. Inak čo si myslíš ty? Je lepšie byť svojím najväčším kritikom, alebo je lepšie byť svojím najväčším fanúšikom?